mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, srdečne vás opäť pozdravujem v prvú nedeľu po Veľkej noci z nášho evanjelického chrámu Božieho v Púchove. A prajem všetkým nám, aby sme spoločne v blízkosti nášho skrieseného Pána Ježiša Krista mohli byť obnovovaní, posilňovaní v našej osobnej viere. Začneme teraz spoločne v mene Pánovom predspevom o Ježiši, tvoje vzkriesenie. Amen.
církev Bože slavíťa, v deň svetu rozžatý. Sláva na výsostiach Pánu Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Amen. Pán Boh, buď s vami. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Všemohúci Pane náš Bože, veľká je Tvoja láska a dobrota, že nás nenechávaš v opustenosti a neistote, ale obdarúvaš nás veľkonočným požehnaním. Prosíme, aby si upevnil našu vieru, aby sme žili oddane a pokorne a prinášali ovocie nového života. Posilňuj nás v boji proti zlým žiadostiam, aby sme svoje pochybnosti aj pokušenia v sile dôvery v Teba prekonávali. Lebo si nás vytrhol z moci zlého, vykúpil si nás zo zahynutia a uisťuješ nás svojou prítomnosťou skrze svojho Syna a nášho Pána požehnaného na veky vekov. Dnešná svätá nedeľná epištola zapísaná je v prvom liste apoštola Petra v prvej kapitole. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježíša Krista, ktorý nás zo svojho veľkého milosrdenstva vzkriesením Ježíša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej. K neporušiteľnému, nepoškvrnenému a nevednúcemu dedičstvu, odloženému v nebesiach vám, ktorých moc Božia zachováva vierou na spasenie, pripravené zjaviť sa v poslednom čase. Veselte sa z toho, hoci sa teraz ešte, keď treba na krátky čas aj rmútite pre rozličné pokúšania, aby vaša skúsovaná viera, o mnoho drahšia ako hynúce, ale ohňom sprobované zlato, bola vám na chválu, slávu a čest pri zjavení Ježíša Krista. Nevideli ste ho a milujete ho, ani teraz ho nevidíte a veríte v neho,
a radujete sa nevýslovnou radosťou plnou slávy, dosahujúc cieľ svojej viery, spasenie duši. Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Ján v 21. kapitole. Potom sa Ježíš zase zjavil učeníkom pri mori Tiberiackom.
A zjavil sa takto, boli tam pospolu Šimon, Peter a Tomáš, príjmením dvojča, Natanael z Kány Galilejskej, synovia Zebedeovi a dvaja iní z jeho učeníkov. Šimon, Peter im povedal, idem loviť ryby. Hovoria mu, ideme aj my s tebou. I vybrali sa, vstúpili na loď, ale v tú noc nič nechytili. Už na úsvite stál Ježiš na brehu, ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. Riekol im teda Ježiš, dietky, či máte niečo zjesť? Odpovedali mu, nemáme. A on im riekol, spuste sieť napravo od lode a nájdete. Spustili teda a ani ju vytiahnuť nevládali pre množstvo rýb. Tu povedal Petrovi učeník, ktorého Ježiš miloval, to je Pán. Keď Šimon Peter počul, že je to Pán, prehodil si plášť, bol totiž nahý a hodil sa do mora. Ostatní učeníci prišli však na lodi, lebo neboli ďaleko od brehu, len asi na 200 lakťov a ťahali sieť s rybami. Keď vystúpili na zem, videli rozloženú parebu a na nej položenú rybu a chlieb. Ježiš im kázal, doneste z rýb, čo ste teraz chytili. Šimon Peter vstúpil na loď a vytiahol na breh sieť plnú veľkých rýb, a bolo ich 153. A čo ich aj toľko bolo, sieť sa nepretrhla. Ježiš im riekol, poďte a jedzte. A ani jeden z učeníkov neodvážil sa ho spýtať, kto si ty, lebo vedeli, že je to Pán. Ježiš prišiel, vzal chlieba, dal im podobne aj rybu. To už po tretí raz zjavil sa Ježiš učeníkom po vzkriesení z mŕtvych. Dobil kajúcim hriešníkom pokoj.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, vypočujme si slova písma svätého, ktoré sú zaznačené pre túto nedeľu v Jánovom evanjeliu v 20. kapitole, verše 24. až 29. a takto tie slova znejú. Tu však Tomáš, jeden z 12, príjmením Dvojča, nebol s nimi, keď Ježiš prišiel. Povedali mu teda ostatní učeníci, videli sme Pána. Ale on im odpovedal, ak neuvidím stopy klincov v jeho rukách a nevložím si prst na miesto, kde tie klince boli, a ruku nevložím mu do boku, vôbec neuverím. Po 8 dňoch zase boli dnuká jeho učeníci, aj Tomáš bol s nimi. A prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, a postaviac sa do prostriedku riekol im, pokoj vám. Potom hovorí Tomášovi, daj sem prst a viď moje ruky. Daj sem ruku a vlož ju do môjho boku a nebuď neveriaci, ale veriaci. Odpovedajúc mu, Tomáš povedal, Pán môj a Boh môj. A Ježiš mu riekol, pretože si ma videl, uveril si. Blahoslavení, ktorí nevideli a predsa uverili. To sú slova písma svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, viera sa zaiste nerodí a ani nepestuje v skleníku. Chcem tým povedať, že tá naša viera nie je oddelená a izolovaná od nášho života a teda nie je ani chránená od otrasov a všetkých tých skúšok života, ktoré v živote prichádzajú a ktorými prechádzame. Naopak, naša viera je so životom veľmi úzko spätá, zviazaná. A preto aj ona reaguje na všetky tie životné zmeny. Rovnako ako náš život prežíva aj naša viera svoje vzostupy, ale aj svoje pády. O tom nám dnes hovorí aj prečítaný biblický príbeh o Ježišovom učeníkovi Tomášovi. Po Ježišovom ukrižovaní sa tento muž utiekol, či utiahol kdesi do samoty mimo spoločenstva ostatných učeníkov. Preto sa v príbehu hovorí, že Tomáš nebol s ostatnými, keď sa im skriesený Pán Ježiš poprvýkrát ukázal a prihovoril. Tomáš bol totiž zdrvený, premožený zármutkom nad Ježišovým ukrižovaním. Keď sa totiž prvýkrát stretol s Pánom Ježišom, keď sa prvýkrát stretol v Ježišovi s Božou láskou, zamiloval si Pána Ježiša. Úplne sa mu odovzdal a tak ako aj mnohí ostatní, všetko zanechal, všetko obetoval v prospech Ježiša a stal sa jeho učeníkom, nasledovníkom. Samozrejme, mal aj svoje očakávania a veľké očakávania. A zrazu sa tým Ježišovým ukrižovaním všetko z toho skončilo. Zrútil sa mu svet, ktorý si on vysníval, ktorý si plánoval. Bratia a sestry, poznáme všetci ten pocit. Poznáme takéto životné situácie a etapy života. Keď nás premôže sklamanie, smútok, keď nás premôže zatrpknutosť alebo zahambenie. A vtedy chceme byť len sami so svojou bolesťou, so svojím zármutkom, uzavretí len sami do seba ďaleko od ostatných.
Ja Tomášovi celkom rozumiem a jemu podobným. Pretože sám to v takýchto chvíľach života prežívam veľmi podobne. Aj keď treba povedať, a ukazuje sa to aj na tom našom dnešnom príbehu, že ťažké životné etapy zvládneme a zvládame lepšie a možno rýchlejšie sa s nimi vyrovnáme práve medzi ľuďmi. Práve v spoločenstve s druhými, možno v spoločenstve cirkvi, kde je predpoklad, že sú ľudia, ktorí si podobnými vecami rovnako prešli či prechádzajú a preto lepšie pochopia našu situáciu. Aj Tomáš, ako sme počuli, sa po niekoľkých dňoch vrátil naspäť medzi ostatných učeníkov. Vyhľadal ich spoločnosť. A tu je jeho viera nanovo postavená pred novú výzvu. Ostatní mu hovoria, videli sme Pána. Teda videli sme živého Ježiša, aj keď predtým bol mŕtvý, aj keď predtým bol pochovaný do hrobu. A teraz si to, bratia a sestry, predstavme. Ešte sa Tomáš ani celkom neotriasol a nepozbieral z jedného sklamania. A zrazu sa mu podsúva správa o Ježišovom vzkriesení. Teda niečo, čo je z ľudského hľadiska absolútne nepriateľné. A teda z toho nehľadí ani nič dobré. Iba ďalšie sklamanie, rozčarovanie. A práve preto sa vôbec tomu Tomášovi ani nečudujem. Nečudujem sa, že Tomáš reaguje tak, ako reaguje a hovorí tak, ako hovorí, bratia a sestry. Ak neuvidím stopy klincov v jeho rukách a nevložím prsty do tých rán a ruku si nevložím do jeho boku, myslí prepichnutého, prebodnutého boku, vôbec neuverím. Tomáš sa nechce nechať v tom svojom smútku a bolesti potešiť iba nejakým lacným happy endom, šťastným koncom o ukrižovanom majstrovi, ktorého miluje. V celej tej situácii je najhoršie to, že naše okolie, bratia a sestry, nám to príliš neuľahčuje, keď prechádzame niečím takýmto a nerozumie nám. Ľudia v takom prípade hneď nám dávajú nejakú nálepku, nejak nás označia, pomenujú. Neveriaci, pochybujúci, špekulant, alebo keď sa držíme bokom, keď sme utiahnutí, keď zápasíme sami vo svojom vnútri s tými ťažkosťami života, tak sme zrazu podivíni, neprispôsobiví, čudáci, samotári a tak ďalej. Nezabúdajme, bratia a sestry, že nikto z nás nie sme v koži toho druhého. A tak ani nevieme, čo sa presne odohráva v jeho srdci, v jeho hlave, čím ten človek prechádza. Buďme viac tolerantní a trpezliví. Áno, o biblickom Tomášovi sa dodnes hovorí, a nie len vonku, mimo cirkev, ale aj v cirkvi, ako o neveriacom, pochybujúcom. Ale keď nad tým hlbšie uvažujeme nad jeho situáciou, tak vidíme, bratia a sestry, pred sebou človeka, ktorý je jednoducho opatrný. Či dokonca povedal by som, že je poctivý v
tom svojom správaní, v tom svojom uvažovaní. On sa chce presvedčiť a ide hlbšie za pravdou, než ostatní jeho kolegovia, učeníci v tej danej chvíli. Tomáš nemôže povedať verím, keď jednoducho v tej chvíli neverí. Nemôže sa tešiť, keď ním zmietajú a lomcujú pochybnosti. V tom ja vidím jeho úprimnosť a aj istú jeho veľkosť. Veď čo je hodnotnejšie, bratia a sestry, a čo nám v živote prinesie viac úžitku? Viera, ktorú len predstierame, alebo len odriekame, bez toho, aby sme tej viere rozumeli? Alebo viera, ktorá je pravdivá, poctivá, ktorá sa rodí a mocnie práve v životných zápasoch? Keď stúpa, ale aj keď padá. A tak si myslím, že Tomášova úprimnosť a poctivosť v tomto smere, bratia a sestry, by nás mohli inšpirovať. Navyše, keď vidíme z nášho príbehu, že aj samotný Pán Ježiš akceptoval tú Tomášovú požiadavku a neodsúdil ho za to, ale vyšiel mu v ústrety. Keď sa opäť zjavil medzi učeníkmi, vyzýva ho, aby sa presvedčil. Daj sem prst a viď moje ruky. Daj sem ruku a vlož do môjho boku. Viera mnohých z nás, bratia a sestry, prežíva rovnaké osudy ako tá Tomášova. Je pekne v úvode toho biblického textu povedané Tomáš príjmením dvojča. Áno, on je moje dvojča v tom životnom osude i v tých zápasoch viery. Áno, on je aj tvoje dvojča, milý brat a milá sestra. On je naše dvojča v tých pochybnostiach i v tých slabostiach viery i v tých skúškach života. I v tom, ako bojuje o svoju vieru, o svoju istotu a šťastie života. Viera mnohých z nás prežíva rovnaké osudy. Mnohí sme si zamilovali Pána Ježiša a on sa zmocnil našich srdc a našich životov svojou láskou. Ale v živote prišli a prichádzajú rozličné búrky a rozličné skúšky. Zvlášť vtedy, keď sme tiež svoj život upli na konkrétnych ľudí či konkrétneho človeka, či už životného manželského partnera, alebo na naše dieťa, deti, alebo na rodičov. A zrazu sa nám z rozličných dôvodov títo ľudia zdialia zo života. Práve vtedy prežívame najväčšie sklamanie, najväčšiu bolesť, najväčší zármutok, niekedy možno aj zahambenie. A s takýmito okamihmi života prichádza aj kríza našej viery. Keď sme stratili tú predchádzajúcu vnútornú istotu, keď strácame svoj vnútorný pokoj a niečo v nás akoby zrazu vyhaslo. Vtedy sa každý z nás, bratia a sestry, správa tak trochu svojsky. Každý trochu inak. A niekedy v tom svojom smútku, v tom svojom zápase sklamaní dávame Bohu aj podmienky a všeličo si vynucujeme, podobne ako Tomáš. Ale nemyslím si, bratia a sestry, že je to niečo, čo by sme mali odsudzovať a tým druhým vyčítať.
Príbeh s Tomášom nám to dnes vykresľuje skôr ako niečo prirodzené, ako niečo skutočne pravdivé a reálne, k čomu sa priznáva aj samotný Pán Ježiš. On prichádza totiž ku každému, k pochybujúcemu, aj slabému, k neveriacemu. A každý človek dostáva od neho milosť záchrany, teda možnosť, aby sa každý nejakým spôsobom mohol stretnúť so svojím spasiteľom, teda so svojím záchrancom. Pán Ježiš nás povzbudzuje aj cez tento životný príbeh Tomášov, aby sme to ani my v svojich pochybnostiach, bratia a sestry, a v svojich sklamaniach a zármutkoch nevzdali. To je to rozhodujúce. Preto tak ako Tomáša, rovnako aj nás povzbudzuje svojimi slovami vzkriesený Pán. Daj sem prst a viď moje rany. Daj sem v ruku a vlož ho do môjho boku. Povzbudzuje nás, aby sme napriek rozličným okolnostiam života išli dôsledne za svojou láskou. Aby sme opäť získali tú svoju stratenú istotu viery a tak aj nanovo vnútorný pokoj, aj radosť. To podstatné a to rozhodujúce, čo nám ukazuje ten Ježišov prístup k Tomášovi a jeho spôsob správania voči nemu, je to, že môžeme pochopiť, bratia a sestry, že naša kresťanská viera stojí práve na vzkriesenom a živom Ježišovi Kristovi. Keď sa nám on strháca z očí, uzatvárame sa do seba, sme plní pesimizmu, bez nádeje a bez chuti do života. Keď sa nám skriesený približuje a opäť zjavuje, povstávame opäť k novému životu. Dostávame chuť zápasiť, hľadať riešenia a východiska. To on, skriesený a živý, bratia a sestry, sa aj v tom Tomášovom prípade najprv dotkol Tomášovho srdca, skôr než vôbec sa Tomáš mohol dotknúť svojimi rukami jeho rán, jeho prebitých rúk, jeho prepichnutého boku. Takže je nesmierne dôležité, bratia a sestry, a posilňujúce pre nás vedieť, že vzkriesený je nám vždy na blízku, blízko v každej situácii života, blízko našich zarmútených, sklamaných i zlomených srdc. Ale rovnako dnes vidíme, že je dôležité, aby sme aj my boli blízko jemu. Keď nám hovorí, daj sem prst, to znamená, dotkni sa ma. Teda buď bezprostrednej mojej blízkosti, úplne na dotyk, aby si opäť mohol byť veriaci. A to nie je z Ježišovej strany, bratia a sestry, výčitka. A opäť buď veriaci a nie neveriaci, ale je to povzbudenie, aby si opäť mohol nájsť v svojom živote pevnú pôdu pod nohami, aby si opäť mohol nájsť svoju istotu života. Pre nás, bratia a sestry, keď Pán Ježiš hovorí, daj sem prst, buď mi na blízku aj ty, pre nás to dnes znamená dotknúť sa vzkrieseného Ježiša Krista tam, kde nám on k tomu dáva priestor, kde nám to on umožňuje. Či už je to v spoločenstve jeho cirkvi, v modlitbe, v jeho slove, v spovedi, v sviatosti Večere Pánovej. Vo všetkých týchto veciach, bratia a sestry, sa on dotýka každého úprimného
a poctivo hľadajúceho ľudského srdca a premieňa našu neistotu, strach, sklamanie na živú a obohacujúcu vieru, aby sme s neochvejnou istotou mohli sami pre seba, teda nad svojím životom, ale aj pre svedectvo iným, vyznať spolu s Tomášom: Pán môj a Boh môj. Amen. Skloňme sa teraz, bratia a sestry, a takto sa spoločne modlíme. Skriesený Pane Ježiši Kriste, prosíme úprimne, vrúcne, buď nám na blízku v našich ľudských slabostiach, zármutkoch, sklamaniach. Sme ti vďační, že môžeme počuť z tvojho slova, že nás za naše slabosti, za naše pochybnosti viery neodsudzuješ. Naopak, že nám prichádzaš na pomoc našej slabej viere, že nám stojíš na blízku s pochopením a čakáš, že nás samých pozývaš do svojej blízkosti. Prosíme ťa, veď nás svojim Svätým Duchom, aby sme nezostali uzavretí v svojej bolesti, v svojom sklamaní, v svojich pochybnostiach, za žiadnych okolností života. Ale vyvádzaj nás z tohto začarovaného kruhu mnohého nášho ľudského trápenia. Privádzaj nás opäť do spoločenstva svojej cirkvi, bratovi, sestier, do spoločenstva s tebou, so živým, mocným a milostivým Pánom. Tak prosíme aj v túto dnešnú chvíľu predovšetkým za tých, ktorí sa dotkol závan chladnej smrti, rozlúčenia s blízkym človekom, manželom, otcom, bratom. Prosíme ťa, pamätaj na tieto zarmútené srdcia, drahý Pane, vo svojej láske, vo svojom milosrdenstve. Otvor pred nimi svoju náruč a zohrej ich srdcia teplom svojej blízkosti a lásky aj v tých všetkých ďalších dňoch, keď budú prežívať a cítiť bolestivo túto stratu v svojich domácnostiach, v svojich životoch, v svojich vzťahoch. Rovnako prosíme, živý a vzkriesený Pane Ježiši Kriste, ty buď s tými, ktorí si v týchto dňoch pripomínajú svojich drahých zosnulých po mnohých rokoch, či už zosnulého manžela, otca, alebo svoju milovanú matku, babku. Prosíme ťa, ty aj pri týchto spomienkach ich naplňaj poznaním, že aj v situáciách, keď sa ich život ocitol naozaj akoby v troskách, ich tvoja láska z toho všetkého vyslobodila, z toho všetkého zdvihla a darovala im nové dni, novú radosť života. Bola to tvoja láska, tvoja milosť, ktorá ich sa všetky tie roky sprevádzala, posilňovala a všetku tú stratu vynahradzovala oveľa hojnejšie a bohatšie, než si vieme predstaviť. A preto aj teraz pri týchto spomienkach posilňuj ich srdcia novou vierou a nádejou, že to, čo smrť rozdeľuje, tvoja láska,
a moc tvojho vzkriesenia raz opäť spojí v tých pripravených nebeských príbytkoch. Prosíme ťa, buď so všetkými nami, v každom utrpení života, v našich zármutkoch, z rozlúčenia s blízkymi a drahými, ale aj v našich chorobách, keď nesieme ťažký kríž, bolesti, slabosti, ale aj neistoty a strachu o život, zdravie svojich najbližších. To všetko vkladáme do tvojich zachraňujúcich a spasiteľných rúk a prosíme, Pán môj a Boh môj, zmiluj sa nad nami. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Milí bratia, milé sestry, chcem vám len oznámiť, že prenos služieb Božích v druhú nedeľu po Veľkej noci, teda 18. apríla, bude sa konať z nášho chrámu Božieho v riadnom čase o 10. hodine. Dnešnému dňu sme prijali aj nasledovné milodary. V nádeji skriesenia večného života sme sa 9. apríla tohoto roku v Dohňanoch rozlúčili so zosnulým našim spolubratom Milanom Čvirikom vo veku 69 rokov. Pozostala manželka s deťmi, porúčajúca aj v tomto zármútku a rozlúčení do Božej milosti a opatery, obetuje na potreby cirkevného zboru 200 eur. Život už nevráti, čo osud vzal, odišiel si vtedy, keď to nik nečakal. S týmto vzdychom v srdci aj na svojich perách si s láskou pripomína manželka s deťmi, drahého manžela, otca, starého otca i brata Štefana Bašku z Dohňan, od ktorého odchodu do večnosti 5. apríla tohoto roku uplynulo už 30 rokov. Zároveň si pripomínajú jeho nedožitých 81 rokov. Rovnako tak si v rodine syna dve céry pripomínajú milovanú mamu, babku a prababku Zuzanu Hajsku z mestečka, od ktorej odchodu do večnosti uplynulo 9. apríla tohoto roku 20 rokov. S vďačnosťou za tieto spoločné životné cesty i prežité roky svojimi milovanými a porúčajúc sa do Božej milostivej ochrany, vyprosujú zdravie od Pána Boha pre celú svoju rodinu, obetujú na potreby cirkevného zboru 150 eur. A napokon dve bohuznáme sestry, vďačné Pánu Bohu za všetku jeho milosť, ochranu, aj za možnosť služieb Božích, ktoré prichádzajú cez internet a cez vysielanie televízie, obetujú na podporu tohto vysielania služieb Božích 40 eur. Pán Boh sám nech sa vo svojej milosti, so svojím pokojom a povzbudením prizná ku všetkým vám, bratia a sestry, ktorí sa k nemu aj v svojich osobných modlitbách utiekate. A tak milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, buď a zostávaj so všetkými vami odteraz až na veky vekov. Amen. Ty plesajme, Ježiš, vstáň.
Kristus stal z mŕtvych a viacej neumiera. Aleluja. A smrť už viac nepanuje nad ním. Aleluja. Pánu Bohu nášu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Večne požehnaný Pane náš Bože nebeský Otče, vďaka Ti za to, že si vzkriesil svojho Syna, nášho Pána, skrze Neho, vytrhol si nás otroctva hriechu a smrti. Obdaroval si nás tak nádejou večnosti, istotou odpustenia hriechov a pokojom, ktorý prevyšuje každý rozum. Nabádaš nás a učíš chodiť v novote života a bojovať dobrý boj viery proti hriešným žiadostiam a slabostiam tela, proti pokušeniam, ktoré nás ohrozujú. Prosíme o silu Svätého Ducha, keď nás naša vlastná malovernosť ohrozuje, aby sme z milosti Tvojej nad zlom víťazili a raz aj korunu večnosti dosiahli pre čest, oslávenie a Tvoju chválu na veky vekov. Amen, amen, amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Čas, že umrieme v Kristu však.
Christus. Milí bratia, milé sestry, nech vás na cestách života sprevádza istota a nádej viery. Práve kvôli tomu nášmu živému a vzkriesenému Pánovi. Pokoj vám.